Chceš vedieť, ako bolo na prvom cosplay bále na Slovensku? Tak sa pozeraj ďalej. Čakala nás 4,5 hodinová cesta a po príchode do Levoče sme hneď zamierili do divadla. Všade navôkol bola nádherná výzdoba a tá atmosféra. Prajem ti to zažiť aspoň raz. Tu už bol môj čas na make-up, pretože som bola Helena. No a tu vidíš tú nádhernú výzdobu v cosplayi a boli sme aj s našou kamarátkou Zuzkou. Stoly boli nádherne vyzdobené, bola tam úžasná atmosféra, tancovalo sa, pilo sa, jedlo sa, vystupovali jeden kmeň, Valár a dokonca aj Martin Hatala a DJ Valky. My sme to zvládli tak do 1:30 rána, potom už sme to fakt nedávali a museli sme ísť spať. Bolo to niečo úžasné, nesieme si kopu nádherných zážitkov odtiaľ, tu už vidíte ranné rozpoloženie a cesta domov. Bolo to veľmi príjemné a teraz do postele a oprať.